hranolky, Lao burger a Fanta. Takže burger hodnotím 8 z 10. Dobrý, v pohode. Hranolky tak ako všade. 10 z 10, ale je malé. A Fantu obyčajná, v pohode. Takže toto je stav jedla. Ja si to radšej zabalím, lebo nevládzem. Potom po nejakých 50 klikoch si dám a hranolky dojem a Fanta nejak takto, to tiež dopijem a teraz si pôjdeme s kamarátom do tejto tu gaming zóny, ako keby, fun zone, zahrať niečo. Takáto podlaha a toto tu je. iPhone 17 Pro Max, neverím, že tam vo vnútri je. Toto, lizátka, kámo. Dobre. Kámo, takže svieti to tu. Tam vzadu, ešte máš veľa. Tu normálne strieka. Takže je tu aj niečo takéto. Je tu aj hasenie ohňa vodou. Normálne tu voda strieka, to už ste mohli vidieť tam, na tam o tom. Potom tu na karate 910 je rekord. Dobre, basket. Ako basket by som išiel najviac zahrať. Ideme niečo sa rozhodnúť, že či zahráme, možno aj hokej. Už môžeš hrať. Máš poslednú. Máš ešte jednu. Poď, máš ešte jednu. Poslednú. Abo môžem ja? No nič. No nič, no. Dobre. Bolo to dobré. KFCčku 10 klikov a keď sa pokúsim, no tak aj 20. Myslím, že to bolo 20. Zatiaľ. Tak som červený. OK, odchádzame znovu. Ideme na zastávku a na zastávke si dáme ďalších 20 klikov. Tak to bude dobrá búrka. To bude jasná búrka. Na 70% predpokladám, že to bude búrka, určite. Som na zastávke a ako som povedal, tak dáme si ďalších 20 klikov. Poďme na to. Klikov zrobených. Takže už nám ide autobus. Autobus je niekde tam, ďaleko. Už na zastávke sme tu vystúpili. Takto pekne to tam vyzerá vzadu, za domom. Why not? A poďme si dokončiť tu na strede cesty nejakých 10 klikov. Dobre, tie kliky v strede cesty, to bol len prank. Poďme si zrobiť tu na kliky, na chodníku radšej. Nechcem, aby ma zrazilo auto len pre YouTube. A tak. Dobre, poďme 10 klikov. Takže 10 klikov, poďme na to.